Čusík, vítajte pri ďalšom videi. Ja si pozrieme, ako vidíte, part 3. Ja sa na vás teším a prajem príjemné pozeranie. A tuším, že aj zábavné. Sme zase nejakej... na nejakom oceáne. Je to tu bláznivé. Spievajú Senzus, tu spievajú už. Takže dneska to bude asi Piráti z Karibiku. To sú tí červenokošci, či černokošci, či akí. S veľkými kokotmi. To si tu číta. Fajno ako si honiť. Sa postavil a ide im tým druhým ukázať. My ideme vyššie na loď. Sa tu porovnávajú, aké má svaly. A sa pozrie na nejakú ženu. Sa tu hádajú, že kto skôr podsmúla. Ale sa obidvaja najskôr podsmúlajú. Víc tu sedia. Ten tu načúva. Veľmi nenápadný, dáme páni. Tu si chytá riť. Ten ide sa pokúsiť o salto. Top deck's no place for tender parnell. Fancy yourself a joker. A páni, my sa asi ideme byť. Funny bitka. To nazýva, že funny bitka, dáme a páni. Funny bitka. Dáme a páni. Vážne mu dáme a páni, celý krvavý. Tomuto ide pohľadkať. Aj druhý ide, dáme a páni. Aj druhý. Kričí. Máli King of Pop. Ďalší ide, dáme a páni. Tento neprežije. Sa už tu pokúša. Má veľkú cikulu. Chlopatú, tučnú. Černú. Si veľa dovedú, ty chudák. Ojha, ale pani, ten ide nejako s nožíkom. By sa mu tak, dáme pani, radšej dalo vyhodiť ten meč do riti. Zapichnúť. Sme zobrali ten meč. Meč sme mu, dáme pani, zobrali a tento kapitán Jackie Binjo alias Binjo, len tomu je zima tej čiapke. To sa tu vychváluje, ale sa ide byť. Ja za týmto kapitánom. Zase ma do nejakej kabinky. Ale páni, to zavre. Chcem ma vyslobodiť. Help me. Fucking cheaty hnupán. Rozjebe dvere skoro. Rozjebal dvere, teraz sa tu chváli. Na tú fúzatú hlavu. Som mu dal. Už ide si lievať. Si ide lievať.
because if they do... Začítala sa, teraz ideme za 1 kilometr. Tam to písali. Delinovia, buzeranti. To akože bol taký cieľ, že máme zle po schodoch. Ju sami uchyláci, buzeranti. Prečo idú na seba? Zás ide písať román. Je písať o tom kruhu. Je sexy. Aký je oné. To je od Fica toho buzeranta. Teplého. D28. Ale páni, toto ani... To sme neprežili tých 28 dní. Korova. Nemôže byť pravda, to len ojebávajú, dámy a páni, tuto. Umývajú ciciny. Bikiny, cicinky. Kde si ty šulín pojebaný? Taký je frajer, si myká na hlautu. Jen ten tam spieva. More, už tam veľký žáso. Veľký kokot tam spieva. Veľkom kokotovi. Títo fandia buzerantom černým. Mesár. No nepokrájaj ty hujupán to. Tam kozu pokráj za 1 korunu. Ty kokot. Tučný. Zarastený má riediu, on rastuje vychová. Celý zarastený, dáme a páni. Ani ho nevidno z 1 kilometra. Ani metra. Či ak si rád to povie na piči. Are you James? Aye. Ethan Kenway. Pleased to meet you. I know. Otvorené okno, vetra, stavne sa tam oné. Tancujú. I figured as much, but not here. Follow me. Follow me! Follow me! Have you seen or heard anything out of the ordinary Nasledovať, since teraz you sa left port? pobijeme. Anything that gives cause for Piči. concern? Some of the men Zrátu akože Atlantický oceán, to je Mariánska priekopa, ty kokot. conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. Ale páni a lásy sme. Ale páni. Kurva. No mesiac na mňa svieti, ma oslepne. Dámy a páni. Zachu, idem sa nažrať, idem sa natlačiť. Natlačiť sa idem, dámy a páni. A za chvíľu sa uvidíme. Je časť Spidermana. Tak nám sa to už podarilo, dámy a páni, vyliesť tu. Na toto mohutné drevo. Z prvého storočia. Toto tu padá, dámy a páni, všetko. A zasa Steven Seagal akcii, dámy a páni.
Tam je nepriateľská loď. Tak prečo nie? Treba zaťažovať. Ja im sa to všetko zrútilo. OMG. To si myslel, že to bola pomoc, ale nie. Atlantický oceán 72. 72. deň. Ja si tu dáva žížalky. Žížalky si tu dáva, dámy a páni. Pírko tu má, pírko. Ja si ho vyrobil z drevenej šatky. A ideme na ďalší zasa cieľ. Už nám chceli už dať, dámy a páni, videli ste to, už nám chceli dať už čas. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Ale tam máme, dámy a páni, chápete tomu, máme tam čas. Ono sa to nehýbe ten čas. A kde, dámy a páni? Na úplnom konci? Mohutný svet. Tam je. Misiu sme spravili, ako vidíte, mission completed. No. Dámy a páni, ja s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, verím na pesť. A my sa vidíme pri ďalšom parte, a to je 4 a meste, no. V takom starovekom meste ja s vami lúčim. A zatiaľ čuzusik.